Čo je vlastne vápnik? Vápnik je chemický prvok, ktorý má značku Ca zo slova kalcium. Čo je vápnik po latinsky? Vápnik je mäkký ľahký kov a patrí medzi kovy alkalických zemín. Z biologického hľadiska vápnik nepatrí medzi základné biogénne prvky, ale aj tak je jeho prítomnosť v bunkách nevyhnutá. A tak patrí medzi sekundárne biogénne prvky. Vápnik má dôležitú úlohu v telách živočíchov. Môžeme ho nájsť v kostiach, v zuboch, v krvi, v svaloch alebo v iných telesných tkanivách. No asi 99% je v zuboch alebo kostiach. Vápnik je minerál s najväčším zastúpením v našom tele, čiže by sme ho asi nechceli mať málo. Asi by sme nechceli dostať osteoporózu, čo je vlastne rednutie kostí. No netreba si dávať pozor iba na kosti. Vápnik taktiež ovplyvňuje zdravie nášho ďasna a zubov. A typujem, že nikto nechce byť štrbatý. No tomuto sa dá ľahko predísť, ak budeme jesť napríklad slepačie vajíčka, strukoviny, špenát, žltok, orechy, mandle a mak. Čo sú všetko potraviny, čo sú bohaté na vápnik. No netreba to brať do extrémov. Zvýšená hladina vápnika sa nazýva hyperkalcémia. Prejavuje sa či už nevoľnosťou, zvracaním, nadmerným močením, svalovou slabosťou alebo únavou. Čiže si treba zapamätať, že maximálna bezpečná denná dávka je cca 5 gramov. No dosť bolo o vápniku. Poďme sa pustiť do nášho pokusu. Náš pokus sa volá odvápňovanie kostí. O čo v tomto pokuse ide, veľmi zjednodušene, je odmeranie hmotnosti kosti, zalianie kyselinou chlorovodíkovou. Po zalianí kosti by sa mala stať chemická reakcia a mali by sme vidieť bublinky. Potom by sa kosť mala vybrať z kyseliny, usušiť a potom odvážiť. Poďme si ukázať, ako to teda išlo. Najprv by sme si mali nachystať pomôcky. Petriho miska, kyselina chlorovodíková, kosť, rukavice, váha a netreba zabudnúť na vodu. Začneme tým, že si nasadíme rukavice a odvážime kosť. Ako môžeme vidieť, kosť váži 5,2 gramov. Potom kosť vložíme do Petriho misky a zalejeme kyselinou chlorovodíkovou. Potom zaliatú kosť položíme na váhu a začneme pozorovať. Teraz už iba čakáme. Kým čakáme na pokus, povedzme si niečo o vápniku v rastlinách. Zjavné príznaky sú zriedkavé, čiže väčšinou ide o skrytý nedostatok. Medzi vizuálne príznaky patrí napríklad postupné zbelenie, zasychanie a nalamovanie vegetačného vrcholu rastliny. Môže sa to vyskytnúť pri maku, paradajkách, slnečniciach a iných plodoch. Naopak prebytok vápnika úplne nie je vec. Je spojený v súvislosti s vysokou hodnotou pH. A čo to vlastne je obmedzenie rozpustnosti železa a manganu, čo môže vyvolať deficit týchto prvkov v rastlinách. V prírode je vápnik rozšírený a tvorí 3,4 až 4,2 % zemskej kôry. Okrem zemskej kôry sa vápnik nachádza v prírode v tvare ulít a mušiel, ktoré napadali na dno mora a spevnili. Najbežnejšou horninou na báze vápnika je vápenec. No významným zdrojom vápnika je aj dolomit alebo sádrovec. Najcennejšia odroda vápenca je ale mramor, ktorý asi všetci poznáte. Ale ak nie, tak... fúha. Používa sa k dekoratívnym účelom a má ložiska na Apeninskom polostrove alebo aj v Česku. Vzniká z vápenca za prítomnosti vysokého tlaku a teploty. Keďže už prešiel nejaký čas, začína nám bublinkovať kosť. Tento jav sa deje vďaka jednoduchej chemickej rovnici. Čo táto rovnica znamená, je, že vápnik sa viaže na HCl a vzniká nám CaCl2, čo je vlastne iba taký povlak na kosti, a ďalej nám vzniká H2, čo je vlastne plyn, ktorý vidíme v tvare bubliniek. Po približne 20 minútach môžeme vidieť, že miska s kosťou váži o 0,1 g menej. Potom by sme mali zobrať kosť, vybrať ju z kyseliny HCl a poriadne umyť. Potom by sme kosť mali poriadne usušiť a poriadne netreba brať na ľahkú váhu, lebo sa stane niečo takéto. Po poriadnom dôkladnom vysušení kosť odmeráme znova a máme výsledok. Pokus sa nám podaril a vyšiel presne podľa očakávaní. To je všetko. Díky za vašu pozornosť. Two things I ain't ever seen. A nigga that beat a gun and